Ahoj. Ahoj. Čerstvý víťaz. Predstav sa, ako sa voláš? Volám sa Matúš Grznár. Pochádzam z Radošiny, je to blízko Topolčian. Mám 22 rokov. Kulturistike sa venujem 4 roky. Cvičím zhruba 7. Neviem, čo som ešte. Kto ťa trénuje? Trénuje ma Alexander Hlobík. Je takisto rozhodca a pôsobí aj v reprezentácii. V ktorej kategórii si súťažil? Súťažil som v kategórii Kulturistika Open. Dobre, povedz mi už len, ako sa cítiš a púšťam ťa na pizza. Sú to neskutočné pocity, je to moje prvé víťazstvo. A neviem, ešte stále to tak vstrebávam, asi to príde až, keď sa napijem. Ešte predsa jedna otázka, chystáš sa ešte niekam na súťaž túto sezónu? Idem budúci týždeň medzi mužov skúsiť do Dubnice. Budeme držať palce, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor, ešte raz gratulujem, ahoj. Ďakujem, dovidenia.